U XXX Lutz si už 6. rok. Čo ťa vo firme udržalo a aké sú tvoje ďalšie ciele? Udržal ma tu predovšetkým dlhodobý vzdelávací program, ktorý je veľmi prepracovaný. A od učňa sa človek môže vypracovať na vyššie pozície veľmi rýchlo. A nemusí potom zháňať prax po škole. Sem ho zoberú ihneď. Čo je tvojou každodennou prácou pre XXX Lutz? Mojou prácou je vedúci oddelenia toku tovaru. Predovšetkým ide o inventúry, kontroly stavov, zaistenie reklamácií a robím aj kancelárske práce, takže zákaznícky servis. Pamätáš sa, alebo čo si vlastne robil tie prvé týždne, keď si nastúpil na prax do XXX Lutz? Ja som bol na začiatku zaradený do kancelárie. Tam som pomáhal so skenovaním a zákazníckym servisom. Neskôr som pomáhal aj na predajni vybaľovať a predávať. A nakoniec som skončil na pokladni, kde som sa učil zaobchádzať s programom pre pokladne. Doporučil by si to aj svojim rovnako starým alebo mladším kolegom do r***y. U XXX Lutz si sa vydal do r***y. Z akého dôvodu, alebo prečo si pre svoju prax vybral práve firmu XXX Lutz? XXX Lutz som dostal na výber od školy, ktorá mi ponúkla viac možností. Napríklad potraviny alebo oblečenie, ale ja som si vybral nábytok, pretože je pekný. A XXX Lutz je špička v nábytku, tak prečo nie práve XXX Lutz? A človek si popri škole pekne zarobí. V XXX Lutz už pracuješ od školy, to znamená od svojej praxe. Doporučil by si rovnakú cestu aj mladším kolegom, to znamená študentom? Určite bolo to veľmi prospešné. Naučil som sa prax a v škole som to potom využil pri skúškach. Bolo pre mňa jednoduchšie o tom rozprávať, keď som to sám zažil. Čo ťa najviac baví na tvojej práci pre XXX Lutz? Baví ma rôznorodosť tejto práce. Starám sa o inventúry, zároveň som medzi zákazníkmi na predajnej ploche. Potom je to práca v sklade, kontrola určitých artiklov, či súhlasia stavy zásob. A čo partia, máte dobrý kolektív? Áno, kolektív je tu tá najlepšia vec. Počuj, a bolo veľmi ťažké sklbiť školu a prax súčasne? Nie, nebolo. Tu v XXX Lutz mi vždy vyšli v ústrety, keď som potreboval voľno kvôli skúškam, alebo kvôli škole. Tak to je super. Ešte nakoniec, XXX Lutz reštaurácie sú preslávené svojim rezňom. Ty tu pracuješ už 6 rokov, neprejedol si sa ich ešte?